sa umiestnila domáca potlesk pre všetky tri baby. Ste úžasné, ste skvelé. Gratulujeme. A ešte nás čaká posledné oceňovanie, a to 5 najlepších núšťanov, keďže najlepší núšťan Tomáš Antal. Najlepší núšťan Tomáš Antal. Michal Bagačka, primátor mesta Núšťa. Jednoznačne gratulujeme k tejto skvelej cene. Takže druhé miesto Lukáš Konc. Lukáš, gratulujem ti. Skvelé. Ďalšie, tretie miesto, cenu odozdá pán Rebo a získal ju pán Martin Ďurian. A už ho máme tu. Takisto gratulujeme, skvelý športový výkon. A štvrté miesto odozdá pán Šuta. A komu? Milanovi Richtárikovi. By som rád, aby ho odozdal pán primátor. A komu? Arpádovi Lázakovi. Takže posledný potlesk. Ale ešte tu máme jednu cenu. Máme tu špeciálnu cenu istému pánovi, ktorý prezradím, vo svojom roku 52 rokov odbehol skvelý čas, odbehol neskutočných 25 maratónov, takže sme veľmi radi, že prišiel aj k nám zabehať si do Hnúšte. Je to pán z Banskej Štiavnice a volá sa Daniel Matís. Cenu odozdávcov takisto ako domácich, takisto aj športovcov z okolitých, aj vzdialených obcí. Geniálny prezident! Perfektný život! Nikde žiadny kokos!